What's up, Big Dogs? Zase po dlhšej dobe tu máme ďalší diel z tejto prípravy na americké súťaže. Máme menej ako 5 týždňov do súťaže, čiže už toho moc nezbýva a je to strašne rýchlo. Ale teraz sú tie týždne, ktoré sa budú hlavne rátať a ktoré budú najtvrdšie, pretože dneska mi coach aj znížil jedlo veľmi. Ukážeme si možno taký nejaký full day of eating, aj keď celé to ukazovať bude nezmyselné, keďže toto prvé jedlo má sacharidy, predtréningové, potréningové, rovnaké kaše a potom už máme len zeleninu a mäso. Čiže nejako to rýchlo prejdeme. Celý deň tréningový, mám nejakých 250 sakrov, len 300 bielkovín a do okolo 50 tuku. Čiže veľká slabota, ale preto, lebo potrebujeme navážiť a máme stále 109,5 kg, čo je síce najmenej ako som mal prípravu, ale teda ešte 6,5 je do limitu a myslím si, že ešte pod limit pôjdeme trošku, že bude treba. No, videli ste ranný posing, ranné kardio a dneska sme si to trošku predĺžili a budeme to asi tak robiť, lebo keďže toho jedla je menej, tak si to trošku budeme stláčať, aby ten hlad nebol taký. Máme tu prvé jedlo pred sebou, klasika vločky, proteín, 100 g vločky, 40 g proteín, škorica, arašidové maslo a ovocíčko. K tomu máme samozrejme doplnky. Mám tam hodený cinnamon Danish protein, ktorý je celkom super. Je toto proste, tí, čo máte radi škoricu, tak určite odporúčam. No a nič, dneska si dáme zase taký bežný deň, jak vždy. Dneska mám special call s jedným pánom, vlastne s posing coachom. Ide mi dať nejaké jeho názory a trošku ma priučiť, ako pozovať a uvidíme, čo z toho bude. No, teším sa, dáme si aj z toho zábery, samozrejme pôjdeme aj cvičiť. Máme dneska push tréning, z toho si dáme nejaké zábery, zase posing potom. No a tak, som hladný, takže idem to zbúchať a vidíme sa potom. No priatelia, presuneme sa do fitka. Videli ste tie zábery z toho posing hovoru. Bol to posing hovor s pánom Kilianom. Tu vám ukážem, keby náhodou niekto nepozná jeho Instagram. Už dlhšiu dobu vnímam a treba sa posúvať vo všetkých aspektoch, čiže preto sme mali nejaký tréning s ním cez WhatsApp. Pomohol mi dosť pri pozách a povedal mi, na čo mám hlavne myslieť a čo mám ešte zlepšiť, ale celkovo akože mal dobrý pocit z toho a budem s ním pokračovať, vlastne trénovať až do konca tejto prípravy. Predtréningové jedlo som zabudol natočiť samozrejme a je to také isté ako bude potréningové, čiže ho budete vidieť, ale bolo to 100 g rýžovej kaše, 40 g izolát proteín a 120 g jablko. Ja už mám akurát 5 minútiek, takže takáto prechádzka na začiatok stačí, trošku sa rozhýbať a ideme na to.
No, a sme doma z tréningu, videli ste nejaké zábery a videli ste aj teda posing. Treba to odteraz pilovať, pretože sa sústredím na nejaké body, na ktoré som sa predtým nesústredil, je to ťažké. Plus do toho dýchať a všetko, čiže treba na to zamakať. Máme tu potréningové jedlo, posledné sacharidy dneska. 100 g rýžovej kaše, 40 g izolát, proteín, škorica a sol. No, to je všetko. Potom nás čakajú ešte dve jedlá kuráci so zeleninou, alebo teda mám aj bielú rybu teraz so zeleninou. No a posledné jedlo budú 5 vajec a zase zelenina. A k tomu si dám tie také koniakové rezance, ktoré sú v podstate len vláknina, voda. Má to nejakých 7 kalórií, čiže na poriadku všetko. 250 sakrov na tréningový deň, čo je teda dosť málo, sa to seklo, lebo treba byť v správny čas ready. A rátame 4 týždne, už povedzme, je to síce skoro 5, ale rátame 4, lebo tie posledné dni už aj týždeň človek má oddychovať a byť ready. Takže zamakáme teraz, aby sme to v poriadku zvládli. No a pre dnešok toto asi bude všetko. Ešte video asi nekončí a mal by mi prísť balík v následujúcich dňoch, takže to si ešte ukážeme. Stiahne sa to rýchlo, forma vyleze a snáď na FIBO budem vyzerať schopne. Čiže ideme na FIBO, teším sa, uvidíte content odtiaľ. Sice som najprv nechcel ísť, ale potom som si povedal, že tento rok to bude stať za to, tak sme sa vybrali a pôjdeme teda na víkend tam. Majú tam byť zase všetky osobnosti, legendy a dokonca už aj z Ameriky nejakí influenceri a takto. Čiže teším sa, poviem ich pozrieť, mám nejaké fotečky a na nič, takže môžete sa tešiť na nejaký content z Kolína, z FIBA. A ja už som hladný, jak pes, čiže idem toto rýchlo inhalovať do seba a vidíme sa potom. OK, priatelia, máme tu nečakanú vsúvku do nášho videjka. Nachádzame sa v Air Gyme, ideme cvičiť s Davidom a Kubom. Dáme si dneska push. Chalani mi napísali, či neprídem si mi zamakať a prečo nie. Trošku si okoreniť ten deň a zamakať si, pokecať s chalanmi. Takže teda nachádzame sa v Air Gyme v Bratislavi a dáme si trošku také záberiky, jak budeme cvičiť, nejaký posing potom. Kubo je teda na tej istej ceste, čo ja, čiže sme pomaly 4 týždne do súťaže do New Yorku, tak uvidíme, jak to vyzerá, jak sme na tom obidvaja a nič, ideme makať, na to.
OK, priatelia, sme späť doma. Ďakujem ešte raz Kubovi a Davidovi za super tréning a za pozvanie. No a, jak som spomínal, máme tu pred sebou svoju mesačnú Train by JP objednávku. Máme tu nejaké novinky, ktoré sme predtým nemali, tak si ich poďme ukázať, v čom je zmena. Klasika, máme tu najprv glutamín. Prvá vec, ktorú sme predtým nemali, máme greens powder. Keď je toho jedla teraz menej, tak potrebujeme trošku navýšiť aj zeleninu alebo teda použiť takýto produkt, ktorý nám pomôže, aby sme pravidelne boli na vecku. Čiže máme tu tento s príchuťou čokoláda a budem si to dávať do vločiek a vlastne namiesto proteínu vo vločkách budem asi dávať vajíčka alebo bielka, čiže bude tam viac toho jedla. Stále mi to nejako ochutí moje vločky. Tu máme vitamín C, keďže je teraz také počasie ešte raz tak, nemáme stále teda imunitu pod kontrolou. Kurkumín, klasika, výborná vec, protizápalová, alebo kĺby, šlachy, srdce, trávenie atď. Máme tu hydratačný produkt, elektrolyty ako vždy. Tu máme ďalšiu zmenu v nakopávači. Mával som predtým bezstimulantový Pumpič, teraz tu máme Prepare Pro, ktorý má teda kofeín a trošku aj iné zloženie, tak potrebujeme trošku väčší kopanec, takže máme tu kofeínovú verziu. Klasika Digest produkt na trávenie. Ďalšia vec, ktorú máme, ktorú teda sme nemali minulý mesiac, je Dream Sleep, veľká pomoc. Pri spánku ozaj perfektná vec, perfektné zloženie na vypnutie tela a predĺženie, alebo teda zlepšenie hlbokého spánku. Klasika Omegy, tu máme celý vlastne stack na zdravie, ako vždy. Srdce, obličky, pečeň, atď. Antioxidanty a takéto trojité kombo, ktoré mám celoročne non-stop. Dve rýžové kaše, custard cream, tým nič nepokazíte. Klasická sladká taká maslová sušenka. Tu máme sticky toffee, jeden z mojich favoritov. To je také silné perníkové, také klinčekové. No a jeden proteín, keďže ešte mám veľa proteínu, ale chcel som skúsiť tento. Máme tu Performance Isolát, Coffee Caramel, ktorý som už skúsil a je úplne že perfektný. Čiže tí, čo máte radi kávu, sladkú, ochutenú, tak určite odporúčam. Tak teda vyzerá tohto mesačná objednávka. Došli mi k tomu aj nejaké takéto cool, pohodlné veci. Čiže ďakujem aj za takýto gear. Ďakujem, že ste teda pozreli to video. Máme tu teda koniec. Ďalší diel, ďalšia epizóda z tejto cesty. Videli ste, že aj Kuba je na tej istej dráhe ako ja. Na obidva sme celkom vyflusnutí, ale stále keď si človek povie, že kokos, o mesiac idem do Ameriky, tak nevieš tomu celkom uveriť. Ďalší diel, ďalšia epizóda, na budúce sa vidíme pri určite zase lepšej verzii mňa. Ďakujem, že ste si to pozreli, že to sledujete, že ma podporujete. Nezabudnite kód Nebia Limitless Biochem Oliver a kód Oliver10 pri všetkých Train by JP produktoch. Nech sa vám darí, vidíme sa pri ďalšom videu.